Voda, nositeľka života na zemi. Tečie takmer všade. Vyviera z hlbín zeme, padá z oblakov a prináša nielen život, ale aj kameň. Číra tekutina viaže na seba rôzne minerály a po milióny rokov voľne ukladá do lona prírody. Vytvára bizarné tvary a je zvláštna aj svojím tokom, nepoddajnosťou i mäkkosťou. Je akousi nefalšovanou umelkyňou v prírode s veľkým talentom pre detaily. Kameň po celé stáročia plnil viacero funkcií, od stavebného materiálu až po hmotu pre umelca. Jeho tvrdosť pretrváva vo večnosť. Kameň sa stal materiálom pre sochárov na celom svete. Trojicu sochárov Rudolfa Uhera, Miloslava Chlupáča a Andreja Rudavského tak očarilo sochárske sympózium v rakúskom Sankt Margarethen, že sa pokúsili nájsť prírodný ateliér aj na Slovensku. Andrej Rudavský kolegov presvedčil, že lepšie miesto ako travertínový lom pri Vyšných Ružbachoch nenájdu. Pre toto miesto hovorila nielen krásna príroda, ale aj to, že v Ružbašskom lome sa ťažil travertín veľmi dobrej kvality. Tak sme s Rudom Uhrom chodili, boli sme aj na dobrej vode, asi v 3-4 kameňolomoch. A tak sme sa zatúlali aj do Ružbách a zistili sme, že tam aj ľudia sú veľmi príjemní, aj krajina úžasne taká, proste ešte s tými znakmi takými, ktoré sú kresťanské a tak, viacej sa nám to tam zdalo. Aby si na vlastnej koži overili, či ich výber bol správny, zorganizovali v lete 1964 akési malé predsympózium. Traja umelci považovali začiatok za veľké dobrodružstvo s neistým koncom. Od roku 1964 začína v lome konfrontácia človeka a kameňa. Medzinárodné sympózium, ktoré vzniklo na popud rakúskeho sochára Karla Plantla, si právom vybralo miesto s neopakovateľnou scenériou a ojedinelým kameňom. Už od samého začiatku sem prichádzali umelci s pocitom prevtelenia duše do hmoty a vykresania plastiky pre potešenie seba, no najmä všetkých milovníkov sochárskeho umenia. Priestor, ktorý vznikol pred 50 rokmi, má svoju krásu, racionálnu zložku i svoju náplň. Prírodný výstavný areál ponúka možnosť nerušeného pristavenia sa a obdivu pamiatok, ktoré tu na večné časy zanechali takí významní sochári, ako boli a sú Miroslav Chlupáč, Andrej Rudavský, Rudolf Uher, Herbert Baumann z Rakúska, Maurice Lipsy z Francúzska, Riho Kulda z Estónska či Yasuo Mizui z Japonska. Všetci tu vykresali trvalú stopu i inšpirácie pre ďalšie pokolenia. Zanechali odkaz svojho myslenia, citu a väzby človeka s kameňom. Umelci z rôznych končín sveta tu v prírodnom priestore do kameňa vykresali trvalú stopu i inšpirácie pre ďalšie pokolenia. Zanechali odkaz svojho myslenia, citu a väzby človeka s kameňom. Génius loci v Vyšných Ružbách, kúpele a ateliér v prírode
Dnes patria medzi najstaršie na svete.